Pokiaľ pôjdete do predajne MS Interiér, ktorá sídli v Strážove, tak máte 3 možnosti parkovania. Pokiaľ sa budete chcieť vrátiť znova na Žilinu, tak najlepšie máte parkovať pri Marakane, čo je v podstate tu, teda pri umelom ihrisku futbalovom. Druhá šanca, ako sa k nám dostať a zaparkovať, je pri pumpe Shell. To znamená, môžete zaparkovať tu a potom sa viete vrátiť poza ihrisko znova na Žilinu, alebo potom viete parkovať priamo pri predajni MS Interiér. Čiže musíte odbočiť na pumpu Shell, ináč sa tam nedostanete, a na výjazde z pumpy Shell máte prikazaný smer rovno alebo doprava a tu v tom rohu hneď sa dáte doprava na takú bočnú slepú cestu a tu v podstate môžete zaparkovať priamo pri predajni MS Interiér, kde je vzorkovňa dverí a podlah a zároveň sídlime vo vzorovom modulárnom dome, ktorý si viete prehliadnúť tuto priamo v Strážove na výpadovke zo Žiliny smerom na Bratislavu.